Životnosť fotovoltaických panelov, ak niekto povie, že 20 rokov, tak podľa mňa úplne presne neviem, čo hovorí, pretože každý výrobca vám dneska garantuje, panely za 30 rokov zdegradujú zhruba o 12,5%. Viacej ako toto percento nezdegradujú, to znamená, že stále ich môžete použiť. Videl som už panely na vlastné oči, ktoré v podstate sú 30 roční, sú to staré teslacké panely, ktoré naozaj vydržali 30 rokov a po 30 rokoch degradovali zhruba o 13%. Z môjho pohľadu teraz ich ísť zlikvidovať, ich rozdrviť, nie je veľmi efektívne riešenie a nie je environmentálne riešenie. Vymením nejakú časť v podstate plochy za efektívnejšie panely, čo stále môžem spraviť. Alebo ďalšie riešenie je také, že v prípade naozaj, že po 30 rokoch mi skončí životnosť, tak potom niečo s tými panelami môžem, alebo mal by som spraviť. Ich len treba demontovať a treba ich ďalej predať na nejakom druhotnom trhu alebo inštalovať ten výkon. Podľa mňa za mňa aj zadarmo, že to niekto akože za odvoz zoberie a nainštaluje sa to, dajme tomu niekde, vymyslím si teraz v Afrike. Zapozrite na samotnú technológiu, čo to je. Tým pádom nemôžem očakávať nejakú zásadnú degradáciu.